Okrem klasického trávnatého golfu má v Trnave takmer 50-ročnú tradíciu aj minigolf. Od roku 2013 sa veľkí aj malí tešia tejto na prvý pohľad jednoduchej hre na ihrisku v sade Janka Kráľa. Začali sem chodiť mladí ľudia, rodinky sem začali chodiť a veľce sa im to ľúbi. Ľúbi sa im, že je to príroda, lebo málo kde v mestách majú tak, na takom peknom mieste ihrisko, že je tu ozaj, je tu chládoček. Minigolf sa od klasického líši okrem typu ihriska najmä vybavením golfistu. Kým pri trávnatom máte jednu loptičku a veľký počet palíc, pri minigolfe je to naopak. Profesionálny hráč pri sebe nosí aj viac ako 22 loptičiek. Každá je z iného materiálu, má rozdielnú tvrdosť, pružnosť či odskok. Na profesionálnych zápasoch sa loptičky podľa počasia chladia alebo zahrievajú, aby dosiahli žiaduci efekt. Toto je loptička vlastne, to si dali hráči robiť v Chebe, ona sa volá vlastne Cheb a má také vlastnosti, že má malý odskok, taká skákavá, čo je to aj hodne skákavá, to je tiež veľce dobrá loptička, lebo ona dojde aj napriamo niekedy a keď nedojde napriamo, tam sa musí dať slabý úder a potom dojde odrazom do jamky. Takáto to nemá skoro žiadny odskok a dá sa s ňou hrať niektoré dráhy, ale keď sa zase zahreje, ona vyskočí až 2-3 cm. Ale ináč klasicky, keď je tak, ostane na zemi, ani neťukne. Kým pri iných športoch je dôležitá rýchlosť alebo sila, pri minigolfe sa hráči zameriavajú na presnosť, cit a sústredenie. Dôležité je mať v hlave presne premyslený postup a každý jeden úder je dôležitý. Hráč, ktorý zdolá 18-jamkové ihrisko na čo najmenší počet úderov, vyhráva. Výhoda domáceho ihriska a znalosť dráhy je kľúčová. Ihriska tvarové sú síce rovnaké, ale tým, že nie je možné postaviť ideálne rovné dráhy, tým pádom každá dráha je trocha inak krivá a každú hráme trošička inak. Čiže my keď ideme niekam na turnaj, na cudzie ihrisko, tak musíme tam ísť deň skôr, zistiť všetky tie divné ťahy a vlastne zistiť tie systémy, ktoré sa tam vlastne chodia, ktoré sa tam hrajú. Aj keď je minigolf skvelá zábava pre všetky vekové kategórie, zahrať dokonalú jamku je celá veda. Už 5. septembra sa na ihrisku v Trnave predstavia profesionálni hráči z domáceho klubu Bratislavy či Košíc v rámci prvého kola slovenskej extraligy.